všetko môže. Korune dvie, ke korune. Ešte mám, kde som Benz. Nad Rosinou. Tam sú Vlčince, časť Žiliny, Solinky, tam hore Hajk. Tam kúsok vidieť Lietavský hrad. Škoda, že GoPro nepribližuje. A som pod vysielačom. Alebo vežou pre mobil. Mobilnou vežou. No a môjim cieľom je dostať sa k diaľnici, ktorá sa stavia pri Višňovom. Nebudem hovoriť celú cestu. Mňa málo kedy baví rozprávať, takže len keď ma občas niečo napadne. Tieto diely na seba niekedy nadväzujú, niekedy nie, ale vždy pokračujem tam, kde som už niekedy skončil. Výnimkou sú diely, ktoré natáčam napríklad vo Švajčiarsku alebo v Terchovej, kde sa dostanem autom alebo autobusom. Inak tie diely na seba nadväzujú. Chodím zo Žiliny rôznymi smermi. Kedysi som to aj čísloval, tie diely ako za sebou idú. Teraz už len dávam konečný cieľ cesty. Tak ak nebol zvuk doteraz dobrý, tak možno, že až teraz je. Nefúka tu ten vietor. Nikdy som nehovoril, ako som hovoril na túto kameru. Viem, že moje dýchanie to nahráva perfektne. Uvidím, ako to bude zdať so zvukom. V nedeľu bolo perfektné počasie. Aj teraz je dobre. Ten vietor vadí možno iba mne, nie. Pri tej diaľnici som už bol aj minulom 99. dieli. Len som šiel inou cestou a mojím cieľom je nájsť nejakú najkračšiu cestu. Ako sa tam dostať, s cieľom sú tie hory za Višňovým.
už vidieť tú diaľnicu. Thank you.
je peux vous le rendre, Seigneur, Seigneur, car avec les soldats, il est toreros, et va s'entendre, pour plaisir, ils ont les combats. Le cirque est plein ce jour de fête, le cirque est plein du automne. Le spectateur est dans la tête, le spectateur s'est opéra après fracas. Apostrophe, tu sais ta page, pour c'est jusqu'à ce languir, car c'est la fête du courage, c'est la fête du syndicat. Allons, en garde, allons, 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 toréador, en garde, toréador, toréador. Et songe bien, oui, songe combattant, que le noir te regarde, et que la mort t'attend, toréador, l'amour, l'amour t'attend. Silence, à casse passe-t-il? Idée crucelle, le taureau s'élance en bannissant auditoril. Il s'élance, il entre frappe, en chevelure, entraînant en pique d'or. Ah, bravo taureau! C'est quoi ces banderilles, plein de fureur il coule, le cirque est plein de sang. En ses sauts, en fraîchit le cri, c'est en terre maintenant. Allons, en garde, allons, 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 Nie, toreador, baterka, ale pamäť je látka. Natáčam to 4K, a toreador, l'amour, l'amour tato, toreador, toreador. Keď si pôjete čas, tak všetky takmer videá majú presne rovnaký čas. Teda videá v tejto sérii peši z Dožliny. Ja niekedy použijem väčšiu pamäťovú kartu. A tu som používal napríklad Ženeve. Tam som ho testoval pod tou fontánou, ktorá je v strede jazera, Ženevského jazera. Vodotesnosť GoPro, ako vidíte, stále funguje. Už sa blížim k hlavnej ceste a rozhodnem sa, či sa vrátim do Višňového alebo pôjdem smerom na Turie. Pravdepodobne si vyberem Turie. Pretože tam sú potom cesty do hôr okolí Rajca. Do Žiliny by som sa potom mohol vrátiť aj cez, myslím, že tam porúbka
je tá skalučka taký veľký okruh. No ale, ale v tomto období chodím takými trasami, kde nikoho nestretávam. Takže ten okruh sa nebude konať. Pôjdem späť pravdepodobne. Nejaké slabiny psa. Také, čo som už aj ja párkrát použil, je kopnúť psa pod zadné stehno. Tu má slabinu, keď ho tam kopneš alebo nejako udrieš, tak mu vyrazíš dých na hodnú chvíľu. A myslím si, že ten pes si aj rozmyslí, či bude ďalej pokračovať v útoku. Ďalšou takou slabinou sú oči. Udiera do očí. Tak, prežil som pseudoútok psa. Neviem, či ho bude vidieť na zábere, ale je oštekanie určite. No a čo bude teraz? Skúsim ísť tou cestou a potom niekde odpočiť na pole. Thank you.